Čau, dám si rukavicu a tak pôjdeš, hej? No poď, doprava, doľava šoferuj. Doľava. Doprava. Pekne. Super. Sa nemusel zvlášť v tej deti. Čo stalo? No pretoč nožku. Tak, ale opačník máš teraz pekný ženy. Tu musíš dať počtu. Nie. Tu prvú musíš dať počtu, čo máš na zemi. Skús. Otoč ju tam ku vleku, tak. A na to sa hore ku vleku. Ku vleku. Alebo tak, dobre. Môžeš aj takto. Dáš mi ruku? Jo. No môžeš ísť pomalinky. Idem za tebou. Šoferuj doprava,